Stalo sa vám niekedy, že ste na jar s nadšením a s obrovskou námahou zasadili celé vrece zemiakov, celé leto ste sa potili pri ich okopávaní a na jeseň ste zo zeme vyťahovali len smutné, drobné guľôčky vo veľkosti väčšieho hrachu? Ak áno, nie ste v tom ani zďaleka sami. Dnes sa spoločne pozrieme na tému, ktorá doslova a do písmena rozhoduje o tom, či bude vaša pivnica praskať vo švíkoch, alebo či zemiaky na zimu radšej nakúpite v supermarkete. Budeme hovoriť o presnom rozostupe pri sadení zemiakov. Sľubujem vám, že po pozretí tohto videa pochopíte, prečo prístup čím viac zasadím, tým viac zoberiem, je tou najväčšou chybou, akú môžete vo svojej záhrade urobiť. Ukážem vám presný matematický a biologický kľúč k tomu, ako získať 3-krát viac kilogramov zemiakov z oveľa menšieho počtu zasadených hlúz. Pripravte sa na to, že vaše doterajšie zvyky pravdepodobne postavíme úplne na hlavu. A hneď na úvod mám na vás jednu dôležitú otázku. Keď sadíte zemiaky vy, meriate si vzdialenosť presne? Alebo ich jednoducho hádžete do riadku od oka? Napíšte mi to prosím dolu do komentárov. Som naozaj veľmi zvedavý na vaše odpovede. Aby sme skutočne pochopili, prečo je vzdialenosť medzi zemiakmi taká extrémne dôležitá, musíme sa na chvíľu vrátiť k samotnej podstate tejto úžasnej rastliny. Zemiaky pochádzajú z drsných horských podmienok juhoamerických And. Tam vo voľnej prírode nerastú natlačené jeden na druhom v úhľadných preplnených riadkoch. Vo svojom prirodzenom prostredí má každá rastlina okolo seba dostatok voľného priestoru na to, aby mohla roztiahnuť svoje korene a vytvoriť silnú, životaschopnú sieť, tzv. Stolonov. Stolony sú tie podzemné výhonky, na koncoch ktorých sa tvoria samotné hľuzy, teda zemiaky, ktoré neskôr konzumujeme. Táto rastlina je geneticky naprogramovaná tak, aby ukladala energiu zo slnka do týchto podzemných zásobární na prežitie nepriaznivých období. Keď však túto divokú horskú rastlinu zoberieme a na silu ju natlačíme do úzkeho priestoru v našej modernej záhrade, vyvoláme v nej obrovský stres. Začne bojovať o prežitie so svojimi priamymi susedmi. A práve tento neviditeľný podzemný boj je hlavnou príčinou toho, prečo mnohí záhradkári prichádzajú o levý podiel svojej úrody. Keď pochopíte, ako rastlina distribuuje svoju energiu, zmení to celý váš pohľad na záhradničenie. Začnime tým najrozšírenejším mýtom, ktorý koluje medzi mnohými generáciami záhradkárov. Je to presvedčenie, že ak do jedného riadku natlačíme viac sadbových zemiakov, automaticky tým získame väčšiu úrodu. Je to úplne prirodzená ľudská vlastnosť, chcieť maximalizovať využitie každého 1 cm štvorcového našej pôdy. Ale pravda je taká, že rastliny nefungujú ako tovar v sklade. Predstavte si, že by ste do malého jednoizbového bytu nasťahovali 10 ľudí a očakávali by ste, že tam všetci budú pohodlne žiť a prosperovať. Presne toto robíme našim zemiakom, keď ich sadíme príliš blízko seba. Rastliny v preplnenom riadku okamžite prepnú do režimu krízového prežitia. Namiesto toho, aby budovali veľké, zdravé a na škrob bohaté hľuzy, minú všetku svoju cennú energiu na súperenie so susednou rastlinou. Začnú sa ťahať do výšky, aby uchmatli aspoň kúsok slnečného svetla, zatiaľ čo ich korene sa pod zemou zúfalo prepletajú a škrtia. Výsledkom tohto nezmyselného boja je to, že na jeseň vykopete obrovské množstvo stoniek a koreňov, ale zemiaky budú také malé, že sa vám ich ani nebude chcieť čistiť v kuchyni. Je to klasická ukážka toho, kedy sa zbytočná snaha o kvantitu mení na absolútnu stratu kvality. Poďme sa teraz detailne pozrieť na fascinujúcu biológiu koreňového systému zemiakov. Pod zemou sa odohráva doslova architektonický zázrak. Keď zemiak začne klíčiť, nevysiela len korene smerom nadol za vodou, ale predovšetkým vysiela horizontálne výhonky do všetkých strán. Sú to akési podzemné ramená, ktoré hľadajú mäkkú a na živiny bohatú pôdu. Na to, aby sa na konci tohto ramena vytvoril skutočne veľký a ťažký zemiak, potrebuje toto rameno fyzický priestor na expanziu. Je to presne ako keď nafúkujete balón. Ak balón zavriete do malej pevnej krabičky, po chvíli narazí na steny a vy ho už nemôžete viac nafúknuť, inak by praskol. Keď zemiaky zasadíte s nedostatočným rozostupom, tieto podzemné ramená narazia na ramená susednej rastliny veľmi skoro. Vo chvíli, keď sa koreňové systémy dvoch rastlín stretnú a začnú si navzájom prekážať, rastlina dostane chemický signál, že priestor je vyčerpaný. V tom momente sa proces naberania objemu hľuzy rapídne spomalí alebo úplne zastaví. Rastlina jednoducho vie, že už nemá kam rásť.
Správny rozostup teda nie je len nejaké estetické pravidlo. Je to poskytnutie nevyhnutného fyzického priestoru pre ten spomínaný balón, aby sa mohol nafúknuť do maximálnych možných rozmerov. Rovnako dôležitý ako boj pod zemou je aj neľútostný boj, ktorý sa odohráva nad povrchom pôdy. Zemiaky sú rastliny s obrovskými a širokými listami. Tieto listy sú vlastne malé solárne panely, ktoré zachytávajú slnečné svetlo a premieňajú ho na cenné cukry a škroby, ktoré sa potom transportujú dole do hlúz. Ak sú rastliny posadené príliš blízko seba, ich listy sa veľmi rýchlo prekryjú. Nastáva tzv. Efekt uzatvorenia koruny, ale v tom negatívnom zmysle. Rastliny si začnú navzájom tieniť. Tie listy, ktoré ostanú v tieni pod dominantnými rastlinami, prestávajú produkovať energiu a naopak, stávajú sa pre rastlinu energetickou záťažou. Rastlina reaguje tak, že všetku svoju silu vrhne do budovania dlhých, tenkých a krehkých stoniek, len aby sa dostala nad svojho suseda k slnku. Zemiak tak plytvá vzácnymi živinami na stavbu zelenej hmoty, namiesto toho, aby ich ukladal do zeme. Je to, ako by ste chceli, aby rieka prúdila do nádrže, ale po ceste by mala stovky malých trhlín, cez ktoré by voda unikala inam. Správny rozostup zaručuje, že každá jedna rastlina bude mať dostatok priameho slnečného žiarenia zo všetkých strán, čo zabezpečí maximálnu efektivitu fotosyntézy a tým pádom aj obrovskú úrodu pod zemou. Teraz sa dostávame k problému, ktorý straší záhradkárov po celom svete, a tým je obávaná pleseň zemiaková. Táto hubová choroba dokáže zničiť celú úrodu v priebehu niekoľkých vlhkých letných dní. A viete, čo je najlepším priateľom plesne zemiakovej? Je to stojatý, vlhký vzduch a listy, ktoré nedokážu uschnúť. Keď zasadíte zemiaky natesno, vytvoríte pod ich listami hustú, nepreniknuteľnú džungľu. V takejto džungli neprúdi vzduch. Ranná rosa alebo vlhkosť po letnej búrke tam ostáva uväznená neuveriteľne dlho. Spory plesne tam majú doslova ideálny inkubátor pre svoje rozmnožovanie. Je to, ako by ste do mokrej a tmavej pivnice zavreli dôležité dokumenty a čudovali sa, že splesniveli. Na druhej strane, ak dodržíte správne, veľkorysé rozostupy, vytvoríte medzi rastlinami prirodzené ventilačné tunely. Vietor môže voľne prefúkovať medzi riadkami aj jednotlivými kríkmi. Listy po daždi veľmi rýchlo uschnú. Tento jednoduchý lenivý trik so správnym rozostupom funguje ako neviditeľný ochranný štít. Výrazne tým znížite riziko vzniku a šírenia hubových ochorení, a to úplne zadarmo, bez použitia jedinej kvapky drahej a toxickej chémie z obchodu. Okrem priestoru a svetla je tu ďalší kritický faktor, a tým je voda. Zemiak je plodina, ktorá počas tvorby hlúz vyžaduje obrovské množstvo vlahy. Ak rastliny nasadíte blízko seba, vytvoríte situáciu, kedy stovky koreňov sajú vodu z veľmi malého objemu pôdy. Predstavte si to tak, ako by 5 ľudia pili vodu z jedného malého pohára pomocou slamiek. Pohár bude prázdny za pár sekúnd. V horúcich letných mesiacoch, keď udrú suchá, sa husto vysadený riadok zemiakov premení na prachovú púšť doslova za 2 dní. Korene vyčerpajú všetku dostupnú kapilárnu vodu v ich dosahu a rastlina zažije obrovský šok zo sucha. V dôsledku tohto šoku rastlina zastaví rast hľúz. Keď potom konečne zaprší, zemiak začne rásť znova, ale na hľuzách sa vytvoria nepekné praskliny, deformity a výrastky. Naopak, ak má zemiak okolo seba štedrý rozostup, disponuje obrovským súkromným rezervoárom pôdnej vlahy. Z tohto rezervoáru dokáže čerpať vodu postupne a rovnomerne aj počas dlhších období bez zrážok. Rast hľúz je tak plynulý, konštantný a výsledkom sú krásne, hladké a obrovské zemiaky bez akejkoľvek vonkajšej vady. To isté, čo platí pre vodu, platí aj pre výživu a hnojivá. Zemiaky sú mimoriadne náročné na živiny, obzvlášť na draslík a fosfor, ktoré sú zodpovedné za tvorbu škrobu a veľkosť plodov. Mnoho začiatočníkov sa snaží kompenzovať hustú výsadbu tým, že do pôdy jednoducho nasypú obrovské množstvo hnojiva. Ale toto je veľmi klamlivá ilúzia a častý mýtus. Problém totiž nie je vždy v celkovom množstve živín v pôde, ale v schopnosti koreňov tieto živiny absorbovať. Keď sú korene extrémne husto prepletené, dochádza k chemickej konkurencii priamo v pôde. Vysoká koncentrácia koreňov v malom priestore rýchlo vyčerpá živiny v ich bezprostrednom okolí, čím vznikajú tzv. Mŕtve zóny. Aj keď je pol metra vedľa pôda plná hnojiva, prepletené a stresované korene sa k nej nedokážu dostať. Je to, ako by ste mali plnú chladničku jedla, ale dvere by boli zamknuté.
Dodržaním správnych rozostupov garantujete, že každý jeden krík má exkluzívny prístup k svojmu vlastnému bufetu živín. Rastlina nemusí bojovať so susedom o každý 1 miligram draslíka, čo jej umožňuje plne sa sústrediť na to najdôležitejšie, na produkciu vašej potravy. Možno ste už zažili ten frustrujúci syndrom mikrozemiakov. Je to stav, keď na jeseň vykopete krík, ktorý vyzerá zdravo, nadzemná časť bola obrovská, ale pod zemou nájdete 30 drobných zemiačikov veľkosti čerešne. Prečo sa to deje? Je to priamy dôsledok preplneného priestoru a evolučného mechanizmu rastliny. Keď je rastlina pod silným stresom z nedostatku miesta, vody a živín, zapne sa jej inštinkt zachovania rodu. Rastlina v panike zistí, že nedokáže vyživiť niekoľko veľkých plodov do úplnej zrelosti. Preto radšej zmení stratégiu. Vytvorí obrovské množstvo miniatúrnych hlúz s nádejou, že aspoň zopár z nich prežije do ďalšieho roka, aby zabezpečili pokračovanie druhu. Rastline vôbec nezáleží na tom, že vy chcete veľké zemiaky na nedeľný obed. Ju zaujíma len reprodukcia. Tento syndrom mikrozemiakov je jasným signálom vašej záhrady, že ste boli pri jarnom sadení príliš chamtiví na priestor. Ako náhle rastline doprajete správnu vzdialenosť, jej stres opadne. Pochopí, že má dostatok zdrojov a namiesto 30 nepožívateľných guličiek vám s radosťou vyprodukuje 10 gigantických zemiakov, na ktoré budete hrdí. Aké sú teda tie magické čísla? Začneme so skorými odrodami zemiakov. Skoré zemiaky sú špecifické tým, že ich životný cyklus je relatívne krátky. Ich nadzemná časť, teda samotný krík, zvyčajne nenarastie do takých gigantických rozmerov ako pri neskorých odrodách. Navyše skoré zemiaky sa často zberajú ešte v čase, keď ich šupka nie je úplne pevná, aby sme si ich mohli vychutnať ako prvú letnú pochuťku. Keďže tvoria menšiu zelenú hmotu a sú v zemi kratšie, môžu si dovoliť o niečo bližšiu spoločnosť. Pre tieto skoré, letné odrody je ideálna vzdialenosť medzi jednotlivými rastlinami v riadku presne 30 až 35 cm. Táto vzdialenosť je dostatočná na to, aby sa rýchlo vyvíjajúce hlúzy netlačili, ale zároveň je dostatočne kompaktná na to, aby ste nestrácali drahocenné miesto vo vašich záhradných záhonoch. Pri tomto rozostupe sa listy skorých zemiakov pekne spoja v čase, keď už začínajú pomaly dozrievať, takže konkurencia o svetlo už nie je takým veľkým problémom ako v počiatočných fázach rastu. Situácia sa však radikálne mení, keď hovoríme o neskorých, hlavných zberových odrodách. Tieto zemiaky sú maratóncami vašej záhrady. Zostávajú v zemi dlhé mesiace, od apríla často až do neskorého septembra. Počas tohto dlhého obdobia budujú masívne, vysoko rozvetvené kríky a pod zemou tvoria obrovské hluzy, ktoré majú slúžiť ako vaša zásoba potravy na celú dlhú zimu. Tieto odrody vyžadujú kráľovský priestor. Tu sa nesmiete báť byť veľkorysí. Odporúčaná vzdialenosť medzi jednotlivými rastlinami v riadku pre neskoré odrody je 40 až 45 cm. Áno, pri sadení sa vám môže zdať, že medzi sadbovými zemiakmi zostáva obrovská medzera a budete mať pokušenie vložiť tam ešte jeden zemiak navyše. Ale musíte odolať. Táto medzera je kľúčová. Keď v júli uvidíte tie obrovské kríky v plnom kvete, pochopíte, prečo ste to miesto nechali voľné. Každý 1 cm tohto priestoru bude vyplnený bohatou úrodou zemiakov, určenej na dlhodobé uskladnenie. Zatiaľ sme hovorili len o vzdialenosti medzi rastlinami v jednom riadku. Ale rovnako dôležitý a často ešte viac ignorovaný je rozostup medzi samotnými riadkami. Toto je miesto, kde robí obrovskú chybu snáď 80% domácich záhradkárov. Nasadia riadky tak blízko seba, že keď zemiaky vyrastú, nedá sa medzi ne ani len vstúpiť. Ideálna vzdialenosť medzi stredmi jednotlivých riadkov by mala byť minimálne 70 až 80 cm. Znie to ako plytvanie miestom? Ani náhodou. Tento priestor nie je len pre korene. Je to váš manipulačný priestor. Zemiaky potrebujú počas rastu tzv. Kopcovanie, teda prihrňovanie zeme k stonkám. Ak dáte riadky pol metra od seba, odkiaľ zoberiete tú hlinu na prihrnutie? Jednoducho ju nebudete mať. Budete len beznádejne škriabať povrch a poškodzovať plytké korene. Široké riadky vám poskytujú presne ten dostatok kyprej pôdy medzi rastlinami, z ktorej môžete vytvoriť krásne, vysoké hrče zeminy, v ktorých sa narodia ďalšie a ďalšie vrstvy úžasných zemiakov. Poďme sa pozrieť na obľúbenú metódu lenivého záhradkára, tzv. Sadenie do brázdy. Je to mimoriadne efektívny spôsob, ktorý šetrí čas a chrbát, ale len za predpokladu, že prísne dodržíte pravidlá rozostupov.
Pri tejto metóde si vyhlbite motikou rovnú, hlbokú brázdu. Následne do nej začnete ukladať sadbové zemiaky. A tu prichádza ten kritický moment. Nezahadzujte ich tam bezmyšlienkovite z vedra. Vezmite si paličku alebo starú násadu z metly, na ktorú si fixkou urobíte značku vo vzdialenosti 40 cm. Používajte ju pri každom jednom zemiaku. Ukladajte ich na dno brázdy ako vzácne perly na náhrdelník, presne a systematicky. Táto minúta poctivej práce so zameriavaním vám neskôr ušetrí hodiny frustrácie. Keď sú zemiaky dokonale rovnomerne rozložené, aj ich následný rast bude absolútne vyrovnaný. Žiadna rastlina nebude potlačená, každá bude mať presne rovnaké štartovacie podmienky. Je to investícia trochy času na jar, ktorá prinesie exponenciálne výnosy na jeseň. Veľmi úzko s témou rozostupov súvisí aj hĺbka výsadby. Možno sa pýtate, ako to spolu súvisí. Súvisí to zásadne. Keď zasadíte zemiaky príliš blízko seba, nedostatok horizontálneho priestoru spôsobí, že rastlina začne tlačiť nové hluzy smerom nahor, k povrchu pôdy. Ak k tomu pridáte plytkú výsadbu, je to hotová katastrofa. Zemiaky sa rýchlo dostanú na denné svetlo. A viete, čo sa stane so zemiakom, keď len zasvieti slnko? Začne produkovať solanín, zazelená sa a stane sa pre človeka toxickým. Celá vaša úroda môže výjsť na zmar. Ak ale dodržíte štedré rozostupy a zasadíte zemiaky do optimálnej hĺbky približne 10 až 12 cm, hľuzy sa budú s radosťou rozširovať pohodlne do strán v tmavej, chladnej zemi. Nestane sa vám, že by sa tlačili na povrch ako preplnení cestujúci z autobusu. Budú bezpečne schované pod zemou, chránené pred slnkom, škodcami aj extrémnymi výkyvmi teplôt. Je to dokonalá súhra priestoru a hĺbky. Poďme si teraz rozobrať samotnú mechaniku prihrňovania, čiže kopcovania, a ako ju rozostupy priamo ovplyvňujú. Prihrňovanie robíme preto, aby sme spodnú časť stonky zasypali hlinou. Tým donútime rastlinu, aby z tejto zasypanej časti stonky vypustila ďalšie poschodia stolonov a tým vytvorila ďalšie poschodia zemiakov. Ak máte zemiaky natesno, táto činnosť sa mení na nočnú moru. Motikou neustále sekáte do koreňov vlastných rastlín. Pôda je prepletená a tvrdá, za to pri vzdialenosti riadkov 80 cm je prihrňovanie doslova prechádzkou ružovou záhradou. Medzi riadkami máte krásny pas voľnej, vzdušnej zeminy. Ľahko ju nahrniete ku kríkom z oboch strán, čím vytvoríte dokonalý hrybovitý val. Zemiaky milujú túto navrstvenú ľahkú pôdu. Práve v nej sa tvoria tie najkrajšie, čisté hľuzy s jemnou šupkou. Bez dostatočného miesta medzi riadkami tento proces jednoducho nemôžete vykonať správne a oberáte sa o značnú časť potenciálnej úrody. Pre všetkých vyznávačov lenivého a inteligentného záhradníctva je tu téma mulčovania. Mulčovanie zemiakov slamou, senom alebo pokosenou trávou je fantastická technika, ktorá udržuje vlhkosť a buduje úrodnú pôdu. Ale aby ste mohli efektívne mulčovať, opäť potrebujete priestor. Keď máte zemiaky nasadené v presných a dostatočných rozostupoch, vytvorí sa medzi nimi priestor, kam môžete v priebehu ranej fázy rastu navrstviť hrubú vrstvu organického materiálu. Tento mulč pôsobí ako izolačná deka. Keby ste mali rastliny príliš natlačené na sebe, nedokázali by ste mulč rovnomerne rozložiť bez toho, aby ste neudusili samotné klíčiace zemiaky. So správnym priestorom vytvoríte dokonalý ekosystém. Pôda pod mulčom ostáva vlhká aj počas najväčších horúčav. Dážďovky tam usilovne pracujú na kyprení zeme a vy nemusíte celé leto chytiť do ruky krhlu ani hadicu. Toto je definícia inteligentného záhradníctva, pracovať s prírodou a s priestorom vo svoj vlastný prospech. Pravdepodobne najväčšou výhodou presného a veľkorysého rozostupu je automatická kontrola buriny. Znie to paradoxne? Mnoho ľudí si myslí, že prázdny priestor medzi zemiakmi okamžite zarastie burinou. Skutočnosť je však taká, že ak zemiakom doprajete to správne miesto, vyrastú do obrovských mohutných kríkov s mimoriadne hustým olistením. A tu prichádza to kúzlo. Približne v polovici leta, keď kríky dosiahnu svoju maximálnu veľkosť, sa ich listy z vedľajších riadkov začnú dotýkať a prekrývať. Vytvoria nad pôdou celistvý, nepreniknuteľný zelený dážnik. Tento dážnik kompletne zablokuje slnečné svetlo, ktoré by inak dopadalo na pôdu. Bez svetla žiadna burina nevyklíči a tá, ktorá by sa o to aj pokúsila, okamžite uhynie v hlbokom tieni. Vaše zemiaky sa tak vlastne stanú vašim osobným a veľmi efektívnym ničiteľom buriny.
Vy si môžete sadnúť na terasu s kávou a s úsmevom sledovať, ako za vás rastliny robia tú najťažšiu prácu. Ďalším faktorom, ktorý musíte zohľadniť pri určovaní presných vzdialeností, je typ vašej pôdy. Nie je zem ako zem. Ak máte to nešťastie a vo vašej záhrade prevláda ťažká, ilovitá pôda, ktorá sa po daždi mení na betón, musíte byť pri rozostupoch ešte radikálnejší. V takejto pevnej hmote musia zemiaky vynaložiť enormnú silu, aby dokázali rásť do strán. Ak ich navyše natlačíte na seba, pôda sa medzi nimi ešte viac zhutní a hĺzy zostanú zakrpatené. V ťažkých pôdach pokojne pridajte k odporúčaným vzdialenostiam ďalších 10 cm. Naopak, ak máte ľahkú, piesočnatú pôdu, korene sa šíria veľmi ľahko. Problémom piesočnatej pôdy je však to, že rýchlo stráca vodu a živiny. Aj tu je teda širší rozostup záchranou, pretože poskytuje každej rastline väčší objem zeme, z ktorého môže vysať to málo vlahy a hnojiva, ktoré piesok dokázal udržať po poslednom daždi. Prispôsobenie vzdialenosti typu pôdy je znakom skutočného majstra záhradkára. Počuli ste už o triku cikcakovitej výsadby známej aj ako trojspon? Je to fantastická metóda, ako maximalizovať využitie priestoru bez toho, aby ste porušili pravidlá o rozostupoch. Namiesto toho, aby ste v dvoch susedných riadkoch sadili zemiaky presne rovnobežne vedľa seba, posuniete ich tak, aby zemiak v druhom riadku tvoril vrchol trojuholníka s dvoma zemiakmi v prvom riadku. Týmto geometrickým usporiadaním dosiahnete to, že koreňové systémy získajú ideálny kruhový priestor na rast a listy sa budú na slnku prekrývať oveľa efektívnejšie. Je to aplikácia základnej matematiky priamo v záhrade. Pri zachovaní rovnakej vzdialenosti 40 cm medzi rastlinami dokážete na rovnakú plochu vtesnať o niečo viac kríkov, no bez toho, aby ste vyvolali ten nebezpečný konkurenčný boj, o ktorom sme hovorili na začiatku. Je to vynikajúci kompromis pre tých, ktorí majú menšie záhrady, ale stále túžia po maximalizácii výnosov z každého metra štvorcového. Všetka tá jarná teória naberá jasné kontúry vo chvíli, keď príde čas zberu. A toto je okamih, kedy sa vaša lenivá a precízna príprava najviac oplatí. Predstavte si zber zemiakov, ktoré boli nasadené husto. Kopete naslepo. Zemiaky sú roztrúsené všade a nikde a s každým úderom rýľa počujete ten hrozný zvuk, keď rozkrojíte krásny zemiak na polovicu. Sú to zničené plody, ktoré musíte hneď zjesť, inak zhnijú. Teraz si predstavte zber pri dokonalých rozostupoch. Prídete ku kríku, viete presne, kde je jeho centrum. Podoberiete ho rýlom z bezpečnej vzdialenosti. Keď nadvihnete hlinu, objaví sa krásne a kompaktné hniezdo plné obrovských, zdravých zemiakov. Žiadne poškodené plody, žiadne hodiny hrabania sa v hline s cieľom nájsť zatúlané hľuzy. Rastlina mala dostatok miesta na to, aby uložila svoju úrodu presne tam, kde má, do jedného prehľadného centra. Zber sa tak z namáhavej driny mení na radostné a čisté vyzdvihnutie vášho celoročného pokladu. Posledný dôležitý detail, ktorý do tejto rovnice musíme zakomponovať, je samotná veľkosť vašich sadbových zemiakov. Mnoho ľudí to ignoruje, ale je to zásadné. Veľký sadbový zemiak s 5 alebo 6 silnými klíčkami vytvorí obrovský, veľmi hustý krík s množstvom stoniek. Takýto obor prirodzene potrebuje maximálny možný priestor, tých spomínaných 45 cm. Naopak, ak sadíte menšie zemiaky s 2 alebo 3 očkami, krík bude o niečo menší a skromnejší. V takom prípade môžete ísť na spodnú hranicu odporúčanej vzdialenosti. Tajomstvo spočíva v tom, že si svoju sadbu pred výsadbou pretriedite. Veľké zemiaky sadíte s väčším odstupom, tie menšie môžete mierne prisunúť bližšie k sebe. Takto vytvoríte vo vašej záhrade dokonalú symetriu, kde má každá rastlina presne toľko životného priestoru, koľko reálne dokáže využiť pre svoj maximálny rast a vy nebudete prichádzať o žiadne miesto ani o žiadne kilogramy úrody. A na záver poďme k tej najpríjemnejšej časti, a to je matematika vašej úrody. Naša lenivá stratégia sa dá zhrnúť do jednoduchej vety. Zasadíte o 30% menej sadbových zemiakov, ale vykopete o 50% viac celkovej váhy na jeseň. Ako je to možné? Predstavte si, že zasadíte 20 zemiakov blízko seba a každý vám dá 500 gramov drobných guličiek. Získate 10 kg priemernej až zlej úrody. Ak ale na rovnakú plochu zasadíte len 12 zemiakov s optimálnym rozostupom a každý vám vďaka dostatku miesta odovzdá fantastických 1500 gramov obrovských hľúz, získate 18 kg luxusných zemiakov. Ušetrili ste peniaze na nákup sadby,
Ušetrili ste si námahu pri jarnom kopaní brást a vkladaní hľús. Ušetrili ste si chrbát pri letnom okopávaní a pri jesennom zbere. Menšia počiatočná investícia do práce a materiálu vám vďaka aplikácii zdravého rozumu a rešpektovaniu prírodných zákonov priniesla neporovnateľne bohatší a kvalitnejší výsledok. A sme na konci. Dnes sme si ukázali jeden z najväčších paradoxov v záhradkárčení. Občas treba urobiť krok späť a dať prírode priestor, aby mohla naplno predviesť svoju silu. Videli sme, že zbytočná ľudská snaha napchať do zeme čo najviac hľús vedie len ku stresu rastlín, chorobám, vyčerpanej pôde a drobnej úrode. Tajomstvo skutočne úspešného, tzv. Lenivého záhradkára nespočíva v bezhlavej drine, ale v pochopení toho, ako rastliny fungujú. Pamätajte, 30 až 35 cm pre skoré odrody a 40 až 45 cm pre tie neskoré nie je len nejaké náhodné odporúčanie. Je to vaša záruka na plnú pivnicu tých najkrajších zemiakov, aké ste kedy vypestovali. Ďakujem vám, že ste toto video dopozerali až do konca. Ak sa vám tieto informácie páčili a zistili ste niečo nové, veľmi nám pomôže, ak kliknete na tlačidlo odoberať a dáte tomuto videu like. A nezabudnite mi do komentárov napísať odpoveď na moju otázku. Aká je vaša absolútne najobľúbenejšia odroda zemiakov, ktorú sadíte rok čo rok a nedáte na ňu dopustiť? Veľmi sa teším na vaše skúsenosti a tipy. Prajem vám úspešnú sezónu a naozaj bohatú úrodu.